Pánové, dovolte mi, abych vás jménem nakladatelství Mladá fronta přivítal na křtu naší knihy Emíry Kidajer Arabský svět, jiná planeta. Jsme velmi potěšení vaším zájmem, s kterým jsme nepočítali. My jsme tu knihu koncipovali původně jako v podstatě akademickou publikaci k diskusi o toleranci, o různých kulturách. Také dnes připomínám, že je Mezinárodní den tolerance. A proto prosím, nejprve bych po mé pravici rád přivítal autorku publikace Emíru Kidajer. Pekný, dobrý večer. Ešte raz teda pekný dobrý večer alebo podvečer. Srdečne vás vítam na tejto akademickej pôde a som veľmi rada, že sa mi podarilo dostať sa s mojím prvým zahraničným prekladom práve do tejto magickej Prahy. A možno práve, že prečo Praha? Tak to by som vám chcela povedať, pretože Praha je pre mňa dôležitá kvôli tomu, pretože moja mama tu študovala, teda strávila tu svoje krásne študentské roky na vysokej škole a spoznala tu práve aj môjho otca. A práve toto bol ten moment zoznámenia sa a teda zárodku vízie o tom, že niekedy vzniknem ja. Takže ja som veľmi, veľmi šťastná, že som sa narodila práve mojej mame, za čo jej ďakujem, ale teda ja som si ju vybrala, koniec koncov. A teda chcela by som jej teraz rovno aj poďakovať pred vami a teda mami by som ťa chcela zavolať, takže nech sa páči. Takže toto je moja mama. A mami, ja by som ti chcela položiť otázku, že vlastne čo pre teba Praha znamená? Dobrý večer, vážení a milí priatelia literárneho umenia. V prvom rade sa chcem vám vyznať k môjmu silnému vzťahu a k Prahe, pretože je to vrúcný vzťah. Tu som strávila svoje študentské, vysokoškolské roky na námestí Gustáva Klimenta, na Vysokej škole ekonomickej. Samozrejme, že druhým takým aspektom, ktorý mi pripomína toto mesto neustále, i vo snoch doposiaľ, a pamätám si veľmi dobre ešte piesne, ktoré som sa tu naučila, akože študentská Halenka. Tak poďme na to. Väčšinou sa ma známi, aj kamaráti pýtali, keď som sa vrátila z arabského sveta, lebo som sa snažila hľadať svoju druhú identitu, keďže som ju doma nemala. Pretože moja mama sa potom neskôr s otcom rozviedla. Takže ja som zostala vlastne iba s mamou a vedela som, že tá jedna polovička je vo mne a tá druhá je síce vo mne, ale ešte ako keby neobjavená a ja som ju nemala v sebe potvrdenú a mala som veľký otáznik, že čo ďalej a čo s ňou. Takže vydala som sa na cestu, naučila som sa po arabsky, dostala som sa do arabských krajín a keď som sa vrátila z nich, tak sa ma kamaráti známi pýtali, a ako to tam vlastne vyzerá? A skutočne všetci majú 4 ženy? Ako vlastne fungujú vzťahy medzi mužmi a ženami? To bola vždy tá najdôležitejšia otázka. Potom sa to trocha posunulo do inej roviny, súviseli otázky s náboženstvom, pretože to tvorí úplne to základné pozadie tejto spoločnosti, aj keď nielen muslimovia sú Arabi. No a preto som sa rozhodla, že nebudem všetkým mojim kamarátom iba odpovedať na tieto jednotlivé otázky a každému zvlášť. Rozhodla som sa, že napíšem to, dám to na papier, bude to čierne na bielom a môže si to každý prečítať. A tento zámer som potom obohatila o viaceré témy, ktoré súvisia s bežným ľudským životom, teda píšem o témach, ktoré nás zaujímajú, teda ktoré si viem predstaviť, že vy, keďže nemáte nejaký vzťah s arabským svetom, alebo teda väčšina z vás, tak pýtate sa na bežné veci. A ja vám to hovorím úplne ľudským, obyčajným hlasom, ale teda samozrejme aj s pozadím arabistky, teda človeka, ktorý sa venoval, aj študoval arabčinu. Hovorím to takisto aj so srdcom ženy, ktorá vníma vzťahy medzi
Arabmi a medzi arabským mužom a arabskou ženou a medzi arabským mužom a cudzinkou ženou inak, ako by ju vnímal, povedzme, muž arabista. Takže toto sú všetky tie aspekty, ktoré ja sa snažím vkladať do mojej knihy a takisto sú tu tie pocity, ktoré vidím, že naozaj treba spodobniť a vložiť ich do niečoho konkrétneho. Ale o tom ešte o chvíľku. A vítajte. A ja chcem teda ešte povedať, že prečo som si vybrala práve Blanku Matragi. Ja som síce spodobovala všetky tieto moje pocity do slov. A toto je moja rola. A je to moja celoživotná misia, už to tak cítim, že to mám takto robiť. A práve ten dôvod, prečo vás, pani Blanka, je ten, že vy teda nielen to, že vy ste ikona módneho a návrhárskeho sveta. Ale podstatné teda z môjho hľadiska je to, že vy dávate do tých svojich modelov krásu. Vy tam dávate mäkkosť. A vy práve túto krásu, mäkkosť vo forme láskavosti ponúkate svetu, ktorý sa jej učí. A on ešte si potrebuje zvyknúť na to, čo niektorí ľudia už majú ako vlastné. A práve preto si myslím, že toto je ten najdôležitejší aspekt, ktorý možno vôbec ani nevidno, tak ako vidno tie vaše krásne šaty, krásne šperky, krásne sochy. Ale sú to práve tie pocity a tie myšlienky, tie vízie, ktoré sú za tým podložené. A to mi niekedy prípada ešte také cennejšie a ešte také hlbšie. A to je veľmi dôležité pre túto našu celú planetu. Preto vás. Krásně řečeno, tak jako mě překvapila vaše kniha. Nech sa páči. Děkuji. Opravdu nádherně mluvíte, nádherně se vyjadřujete a já jsem to pochopila z té knihy, my jsme se neznali a vlastně jste mi úplně blízké, nedávné minulosti zavolala a požádala. Já už jsem z vašeho hlasu poznala, že jste úžasná žena. Vlastně jsem přislíbila teda ten křest, když jsem si žádala tu knihu, protože přece jenom cenzuruji. Ale myslím, že bychom mohli hodně společného vyprávět. Já 30 let v arabských zemích žiji a prožívala jsem to tak trošku jinak než vy, ale tam v těch zemích, těch zvláštních, jinak nastavených, což vy jste vyjádřila úžasně, jsem měla možnost projevit to, o čem jste teď tady mluvila a každá země by vám toto možná neumožnila. A já vlastně sice dívá trošku, možná díky zprávám zkresleně na tyto země, na tyto etnika, na toto společenství a já skrze mojí tvorby se snažím přenést ty kultury a propojovat je a doufám, že se mi to daří a vlastně bych chtěla pochválit vaši knihu, protože jsem ji rychle po nocích prolítla, přečetla a mnohdy jsem se pozastavila a edukovala se, přestože člověk třeba prožije 30 let v arabských zemích, tak přece jenom, jak vy říkáte, to psané slovo vás najednou pozastaví a najednou se tam srovnáte chronologii, historii, srovnáváte ty různá jiná, jak vy tak krásně popisujete, jiné zvyky, jiné názory, jiné aspekty v různých situačních, úplně normálních jakoby setkávání se. A ono to tak opravdu je. Já jsem taky poznala něco podobného jako vy. Já jsem pracovala, nebo doteďka pracuji s nejchudšími, pro ty nejbohatší, nejmocnější a tak trošku mě uniká to, co vy jste jakoby měla možnost prožít v několika zemích. Já to prožívám taky v některých, ale nebyla jsem v tolika zemích jako vy. A v mnohem a ve většině, co v té knize píšete, se s tím, jako, s tím souhlasím a skládám hold, jak se vám to podařilo napsat. Já jsem napsala taky nedávno knihu, ale ta je taková
o mém pohledu zase skrze moji tvorbu a srovnala jsem prostě současný svět podnikání v České republice a v Orientu, ale v mnohem se shodujeme. Ja neviem, jestli ste nahliadali do mojej knihy. Áno, ja by som chcela dodať, že mne sa zdá, že tie naše knihy sú také komplementárne, že oni sa doplňujú. Áno, lebo vy tam máte nejaký, skôr taký, povedzme, že hĺbší pohľad z kratšieho úseku, takého myslím, že nie že časového, ale teda teritoriálneho. A ja tam práve, že zahrňam celý ten arabský svet a ja tam ponúkam viacero tých tém, ale vy tam máte práve ten svoj osobný vhľad, ale ako fakt, že myslím si, že milí, všetci moji milí, čo ste tu, tak skutočne ako obidve tieto knihy hovoria o pocitoch človeka, ktorý žil v arabskom svete. A je to teda aj pani Blanka Matragi a som to aj ja. Ja to ponúkam teda ešte aj z toho akademicko-arabistického hľadiska, takže ja sa snažím aj práve z tých úplne tých najnižších vrstiev snažiť vytiahnuť to, čo sa dá, to, čo tam je. A takisto to zaujímavé je práve to, že ja som vstupovala častokrát do styku s mužmi. A tí muži, oni sa ma nepýtali, že či som vydatá, alebo slobodná, alebo rozvedená. Oni jednoducho rovno ku mne pristúpili, dávali mi rôzne návrhy, bolo ich nemálo, priznám sa, ale bolo to, že jednoducho, že prišli oni a teraz tam bola tá ich mužská pozícia a ja som sa mala zariadiť. A práve dokázať reagovať v takýchto aj senzitívnych situáciách v tomto živote nie je a v tomto svete nie je jednoduché. Takže vlastne to je to, že v čom sa asi nejako doplňame a myslím si, že nielenže pre slovenského alebo českého čitateľa, že tie naše knihy sú vlastne pre celý svet, pre našu kultúru ako takú európsku, pretože my to vnímame z podobnej perspektívy. A z neskreslené perspektivy, prožité perspektivy, přesně budu apelovat na to, jak říkáte, setkání s muži. Mě zpočátku to docela jakoby denervovalo, že prostě, když jsem se objevila ve společnosti, tak se mě ptali ne na moji pozici, ale na pozici zase mého manžela nebo mého otce. Nikdy se nezeptali na moji profesi, nebo že bych mohla jakoby... Čo já. A já to popisuju v mé knize, ale vy to tam popisujete trošku jinak, že jsem se více setkávala s muži. Já většinou z 90% ženy pracuji, pro ženy pracuji a když vlastně se do toho jakoby připlet muž, tak ale byly podobné otázky, ale už nebudu zdržovat, já už tady cítím takovou tu nádhernou vůni toho pachuru a trošku se nás přenesla atmosférou do Orientu. Jenom ještě chci říct, jak jste se zmínila, že já když jsem přijela do Libanonu, tak jsem vlastně vyšla mezi orientální společnost. První, co mě napadlo, první věta, která mi řekla, jak já se tady v tom Orientu zorientuji. A to bylo opravdu úplně, protože tam je všechno. Je tam všechno a Libanon sama, jak tam popisujete, jsou lídři přes kulturu, rychlost, avantgardu, jsou jiní. A potom zase ve vaší knize jsem se přečetla vlastně v jakých těch dalších zemích, kde žijí Arabové, jak prostě reflektují na různá situační nějaké náhody. Je to poučné, je to úžasný a početla jsem se a naučila jsem se. Tak veľmi pekne ďakujem. Ďakujem. Která? Tato? To málo knih má záložky a já jsem taková hadrnice, takže já jsem taky chtěla do mý knihy záložku, protože hodně lidí zapomíná na záložky, že Ja by som ich mala najradšej aj viacej. Jo, já taky, ale nepraktikuji se. Takže to ja si vás poprosím. No. Tak. Unikum, to chci do mé další knihy. Fotku. Jo, takhle vlastně. A víte, jak se máte, když se přijde do paláce, tak tato nádoba v paláci v vchodu stojí a hosti přes ní přejdou. Áno. Takže oni navoní prostě ty šaty a vždycky, když přijdu do hotelu, tak všichni čuchají. Áno. Tak ja myslím,